Takže čaute, vítajte pri našom prvom challengeri, ktorý bude pozostávať z triku. Takže ja versus koláč. Budeme potrebovať pomôcky sitko, koláč, soľ a po prípade môžeme použiť aj nôž. Takže, prvé čo urobíme, tu natáčaj, položíme si jeden kúsok koláča na sitko, obličujeme palce, koláča odložíme, otvoríme soľ, nožík, neviem čo to je soľ, naberieme soľ na nôž, posypeme. To asi sa trochu je. Nožík zatvoríme. Môžeme si aj soľ. Dal som si tam malú soľ. Soľ odložíme. A teraz sa dáme do výzvy. To nedá. Poď. Išlo by sa mi aj piť. Samozrejme kameraman je Smokey. A ja som Pauper. Poď, ale nie v tej chvíli tako zle. Toho tu má si tyčku. Aj tak málo sa listať. Vážne to musím celé zjesť.